Čaute besci, vítajte pri dnešnej video recenzii. A dnes sa pozrieme na novinku z kolekcie Jar-Leto 2024. Je to novinka od značky ASICS a je to model ASICS GL26. Ja sa pamätám, keď takto pred rokom prišla 25-ka a akože bola to, že brutálna zmena, pretože takúto pánku som mal ASICSu a asi ani nikto sme takúto pánku nečakali, ale prišla, bola tu a treba povedať, že bola skvelá. No a teraz prichádza ASICS GL Nimbus 26. Na prvý pohľad sa môže zdať, že prináša málo zmien. Povieme si, v čom sa zmenila. Poďme ale najskôr k tomu, že čo to vlastne tá Nimbus, a teda ten Nimbus za topánku je. Asi to nebudem nejako dlho obšírne predstavať, pretože 26 rokov to Nimbus je. Cestná topánka, tréningová topánka, teda na objemy a je to neutrálna verzia. Čo znamená, že ak ste teda neutrálny alebo ľahkopronašný bežec, bude vám slúžiť výborne. Ak by ste náhodou chceli mať takúto verziu, to znamená, že Nimbus 26 do takého ľahkého terénu, ASICS prináša aj verziu TR, už ako bola v 25. generácii, aj 26 sa robí ako TR, čo znamená, že je tá podrážka ľahko upravená, tak aby zvládla šotolínu, možno škváru, možno polnú cestu, ale je to jediná zmena oproti tej 25-ke, to znamená, že nebude z toho nikdy trailová topánka, žiadne skaly, konáre podobne. Jednoducho je to topánka do ľahkého terénu. No, poďme k základným číslam. Nimbus 26 má 304 gramov. Myslím si, že to je na gram presná hmotnosť, ako bola pri 25-ke. Tá dámska je o 2 gramy ľahšia, ale 2 gramy sú naozaj nepodstatné. Koniec koncov je tá hmotnosť, asi Nimbus vždy bude okolo 300 gramov, pretože je to hmotnosť, ktorá má byť adekvátna použitým materiálom a tomu, že to je topánka na dlhé behy a hlavne na objemy, to znamená, že v nej v pohode môžete nabehať tých 700 až 900 km. Drop zostal na 8 mm, čo znamená, že aj 25 aj 26 majú rozdiel päť a špička rovnaký. Zmenila sa ale výška medzipodrážky, kde výška špičky je 21 a 29 je výška päty. To znamená, že drop ostal rovnaký, ale znížila sa výška medzipodrážky. Poďme sa pozrieť na podrážku, pretože tu nastali zmeny. Keď sa pozrieme a porovnáme si model GL Nimbus 25 s 26, je to vidieť na prvý pohľad. V prvom rade zmizlo to neprekrytie podrážky na tej vonkajšej strane. Dôvod je jednoduchý, lepší kontakt. A keď sme pri tom lepšom kontakte, oproti 25-ke pribudla technológia, ktorá sa volá, že ASICS Grip. Tu je to. ASICS Grip systém je vlastne technológia, ktorú ASICS prináša z trailových modelov a je primárne o gripe, teda o tom, aby ten kontakt s tou podrážkou bol najlepší. Zostala tu technológia AR+, ktorá je napätie, ktorá má priniesť do topánky tú odolnosť, ale zároveň ASICS Grip má priniesť čo najlepší kontakt. Je to cítiť naozaj už, keď si túto topánku chytíte do ruky, že tá guma o mnoho lepšie lepí a určite bude držať lepšie, hlavne na tom mokrom, slizkom asfalte, v zime, v daždi a podobne. Jednoducho ten prenos tej sily bude iste lepšie ako pri 25-ke. Čo sa týka medzipodrážky, ASICS stále používa dve technológie, PureGel a FlightFoam Blast Plus Eco. PureGel len pre zopakovanie je o 65% mäkší ako predošlá verzia gelu, čo znamená, že musí byť uzatvorený vo vnútri a čo sa týka tej samotnej dĺžky, má necelých 11 cm. FlightFoam Blast Plus Eco je presne tá istá technológia medzipodrážky, ako bola predtým, ale používa o 20% viacej ekomateriálu. Zmena, ktorú si ale všimnete, a ja vám to ukážem, aby ste to videli. Toto je Nimbus 25, toto je 26, no tak sa pozrite. Nie je ani náhodou taký masívny, ako bol pri tej 25-ke. Hlavná zmena teda je, povedzme, od stredu chodidla dozadu, teda celá päta. Je to výrazne užšie po tej bočnej strane a nie je to také vystúpené do tej zadnej strany. To znamená, že aj napriek tomu, že ASICS ubral tej medzipodrážkovej peny,
tvrdí, že neprídeme o nič z toho tlmenia, ako to bolo pri 25. generácii. Keď som ju mal na nohe a skúšali sme ju na páse, naozaj rozdiel som necítil. Je to extrémne komfortná topánka a opäť budem tvrdiť to, čo tvrdí ASICS, že je to tá najkomfortnejšia topánka od značky ASICS na tréning. No, poďme na zvršok. Tam vyzerá, že sa nič nezmenilo, ale ani to nie je pravda, pretože ASICS zmenil šnurovanie a samotné uchytenie už netvoria tie lánka alebo tie šnúročky, ktoré tam boli popredkávané šnúrkami. Zmenilo sa aj prvotné uchytenie šnúrky, ktoré je vlastne už spravené cez dierky, ktoré sú zasilikonované. Jazyk ostal presne taký istý, to znamená, že sa nezmenila ani jeho hrúbka, stále je elastický, tak ako bol pri 25. generácii. Zmenilo sa ale zvršok samotný, je utkaný z takého príjemnejšieho, mäkšieho materiálu. Nie je taký masívny, ako bol pri 25, to znamená, že bude priedušnejší a hlavne zmenila sa táto predná časť, ktorá vlastne drží tvár toho Nimbusu, je mäkšia, ako bola predtým. To znamená, že ak niekomu to spôsobilo nejaký diskomfort, ASICS proste zvýšil level komfortu aj v tomto prípade. Čo sa týka toho zvršku, treba povedať to, že sedí naozaj výborne. Ak proste hľadáte topánku, ktorá sa vám prispôsobí na nohu, na chodidlo počas odrazu, tak Nimbus 26 sedí naozaj ako ryd na šerbel. No, komu odporúčiť gel Nimbus 26? Ak hľadáte to najkomfortnejšie od značky ASICS, jednoznačne gel Nimbus 26 bude tou správnou voľbou. Je to neutrálna topánka, ako som povedal, ak máte ľahkú pronáciu, v pohode. Ak ale napríklad páni máte viacej ako 90 kg, tam by som Nimbus vymenil za gel KN 30, alternatívne 31. Prečo? Pretože medzipodrážková pena, ten Flightfoam Blast Plus Eco, má trošku iné zloženie ako pri Cayenne. A Cayenne má trošku vyššiu tvrdosť, pretože je pripravené na väčšiu záťaž. Netreba sa báť ani technológie 4D Guardian systém, pretože tá nefunguje ako pronačná pri 29, ale funguje ako taká brzda, že keď nastane teda tá pronácia a začne padať článok do vnútornej strany, až vtedy sa aktivuje tá pena. To znamená, že aj keď ste neutrálny bežec, ale máte viacej ako 90 kg, uprednostnil by som verziu gel KN 30 alebo 31 pred verziou gel Nimbus 26. No, toľko z modelovej rady Nimbus. A ja vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!